Takže Bombas, čaute, moje meno je Patrica, keď som tu s kolegami Tonkom a Peťom a predstavte sa. Čau. Čusi, usi, autobusy. Aj keď to není Peťom klasický pozdravaní Tonkov, teda myslím si, že nie. Točí to aj Tonko, ak by ste počuli ešte na začiatku videa teraz, tak to úplne nevadí, lebo som to dal skôr, viete. Takže hráme na serveru Hry o život. Yeah. Paťko tu má Bronzík. premium, lebo má love. A Tonko vy asi bagol hovor. Nie, ja dobre nebagol. Ja mám hovno. Peťo má hovno. Mám dve. Tak, a ja ako akčňák, jo, my už stávame cestu do Vy ste. Si fakt akčne, to ti poviem. Kurde bolku. Pomoc Bolek. chlapci. Bolek. To moje! Pomoc chlapci. Vy ste Si zletel dole. Hej. Lolek a bolek. Lolek a Som tu bolek. zakrpený jak... Musím Niekto zabezpečíte posteľ. Ahoj. Už sa na tom dielo. A Keď vchod ne bloky. Peťko zabezpečí iron blokama, hej? Tak si idem pre bloky. Tak choď. Tonko. Aký level máte meč? Ja 2. Ja guvno. Čo? Ja guvno, lebo som si žiadny nekúpil. Ja mám trojku. Ty ani nekúpil. Ty rozprávaš, jak neviem čo. Jak Masko Gurmaker. Jak Macko Pú. Masko. Peťko, vy tu trošku Preplo. Ale tebe tu preplo do prdele blesk. Etky nám. Plusky, dajte mi jeden iron. Ako? Slovenský a zdravo. Zabite! Ha, Peťo, jak som zozadu pekne dal. Peťo je skiller. Peťo je skiller. Aspoň si myslím, že je skiller. Chod na prči z lolek a bolek. Lolek a bolek. Peťko je tu lolek a ja som tu bolek. A ja som čo, nič. Lebo kurde Hej, bolek. pomoc! Za Kde je tu Arzurovi? Preboha, to čo je? Oni sú. Niekto nám išiel do postele. Nie. Išiel sa vyspinkať. Chaďaríky more. Ten je level 2. Ja mám ho dále. Orhlo mám 5 železa. Super, Tonko. Meč level 1, meč level 2. Ja mám hovno, kúkajte. Tu máš mrdotič. Ak ti to pomôže. Dobre, ďakujem. Aj ty máš- Útok! Aj ty máš mrdotič. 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 Lebo sa to vážne tak volá. A ukáž? To vážne tak volá. Tu. To čo je za meno? Aj Paťko má Iron. Paťko. By the way, Chce Paťko Iron. tu má premium. Rozdávam zadarmo Iron, kto chce. Ja. Ne. Kde je Peťo? Mne sa to buglo, ja mám naspäť moju mrdotič. Ja som drbol. Bachajte sem! Zabite ho, prosím. Oni z Dobre. hora idú. Vypal. Ej, Tomko je skiller, som ho videl, ako si ho zabil. Škoda, že som to ja nevidel. Ja si kúpim... Tie postely môžem zničiť, pokiaľ sa mi to podarí, niekto nezabije po cestičke. Alebo vyčorujem truhlu. By the way, chce niekto kalhoty? Ja som Áno, ja chcem. Už máš. Chlapci, ja som vyčoroval truhlu. Jej! Ježiši, pomoc! Tu máš mám šťastie. kalhoty Ježiš. zdarma. Viete čo, ja si ešte kúpim toto a toto a toto. To si kúpim. A ešte toto a toto. Prosím vás, nemá niekto Pomoc! 3 bronzy.
Kam uteká ten zdochliačík? Ja som musel utiecť, lebo som mal iba 1,5 srdiečka. On mal 1,5 srdiečka, milí dámy a páni. Tam je pani, dobrý deň. Počkaj. Dobrý deň. Kto chce brnenie prvý level, som mi vyčaroval truhlu a mali tam level, tam mám 2 meče. Super. To mi vykradol. Brnenie level Keby 1, ani ja tu, mám tak brnenie. mohli som dať dole. No hurá, meče je Poďte hotovo. zabiť oranžových. Oranžový Oranžo. sú na hovno. Bacha! Ježiši! Ježiši, Ja som ho zabil! on letí za mnou. Gave? Ja som zabil Gave? Gave. O, mám 11 ironov, super. Prepačte. Čorka, dávaj nám jedno. Dávaj nám... Nedám. Dávaj mi 2 irony. Nemôžeš moc zabiť, že to má za jedno. Už som ho zabil. Veď ale vy ste čorky, dajte mi iba 2 irony. Čor? Nemám. Aj. Kto zabezpečil posteľ? Ja nie. Ale áno, ja. Povieme si to takto. Veď to vypadne, ja chcem iba 2. A máš level 3? Super. On je čorka. Preč choď. To chce čestu. Kúpil som si čestu ako užitočný blok, ja tomu nepochopím, prečo to... Nechápem, prečo užitočný blok. Česta práve, ale... Posteľ týmu On za Beatrix ma chce zabiť. Posteľ týmu oranžový zabil neviem kto. Hej, musíme ísť na fialových, oni sú iba dvaja. My sme iba 4. Umri! Tak. Tak, ja si tu rýchlo nahodím svoje večičky. Lebo som smooth criminal. Tak nahodím vecičky, hotovo. Takto. Vecičky nahodený. Peťko bere do ručičky. Vieš, Paťo na ňo. Teda na ňu, ale... Nemám luku. Na ňu zabijú. Cave. Nemáš luku? Hej, nemám luk, inak by Máš bol- tam punch? Ne, Oni mám majú knockback tyčku. Lebo oni majú nejako punch, sa dá povedať. Ježiš, ja som sa zlakol. Ej, niekto skočte po nich. Super. Tono, skoč po nich. Skač po Ich nich, dorazíme. Ty Ja máš nejdem, meč. ja nejdem. Ja už som dosť bojoval, choďte vy. Tentokrát. Sparta! Ja som zletel dole, do to... Peťo. Ja som Čo? zletel dole. Peťo, ty si tam prelazil ten blok? Nie. To oni. To on Yes, som niekoho zabil. je... Toho gejva. Ježiš, veď to, no ty si čorka. Je. A neviem, koľko to video bude dlhé, zatiaľ to má 8 minút. A dúfam, že je dobrá kvalita. Aj u mňa. Petricek zabil gej. Nikoho. Vypadni. Prečo nemá sluchátka? Prečo Messi nemá sluchátka? Lebo je to Messi, a nie Gogo. Ej, vypadni lolik bolik. OK. Bolík. Ja som úplne... Ježiš, ja som skoro do tej jamy zletel. To čo tu je za jama? Ja to... Neviem. To Som ju vykopal. vykopal úžasný Peter. Ja zahodím jeden iron do sveta. Do prčí sa kto ma odhodil. Obetoval som jeden iron. Som obetoval. Ona mala rovno... Ona mala jedno zlato, som mu chudačku dostrčovala. Jo, mám zlato. Máš zlato. Nerob si srandu. Ježiš, bacha, je tu fialový! Bacha! Už ho zhodil. Bože, a čo sa bojím nejakého blbca fialov. Ježiš, to je knockbacker, normálne. On má knockback aj na krompači, aj na všetko. Yes, lolik! Lolik, bolí! Už sme len... Yes! Lolik! Bolí! A ty! Super! Do prčíc.
Vypadni to, no. Vypadni. Choď preč. Iba Vypadni. 3 irony. A ja mám 0. Ďakujem. Ja chcem iba 1. Tak ja potrebujem jeden. No už ho mám práve, že ho mám. Dávaj 1 iron. A ty čo mohol mať Mage level 2. Kto to zase ide po mne do prdele vles? Alebo kto to spadol Na vlastne? trumpetu. Kto to spadol? Ja. Lebo... Hej, Tono, poď, ideme ich vykiliť. Počkaj, Aj Paťo. Choďte ich vykiť. nemám čas. Čakajte, ja idem asi na veci, chránte ma. On ide Ale oni sem neprídu, neboj sa. Dobre, tak Peťko ide na mňa nič nehovorte. Peťko ide na vec. Ježiši, ja mám roztočiť tieto kukance. Peťo má púkance. Just joking. Tomko, máš bloky? Jo. Idem za tebou. Čakaj ma, kamaradís. Zober si 4 goldy na Lukenzi Deutsch a chod preč. Prosím. Jaký Matrix sem ide pomoc? Potrebujem Matrixa. Máme tu Matrixa. Je to je pa. Matrix. On ide k nám. lol. Zabite ho, kto je na spavne. No len Pečko, Peter je na spavne. Ja ho rýchlo zabijem, lebo som pán. on ju chce zabiť? Ne. Ďakujem. Som pán. Lebo sme Ďakujem za páni. chvíľinak. Lebo sme páni. Som tu. Jako bolo, išlo ťa niekto zabiť. No zabili. Teda ja som ho zabil, hej. Teda sme. Ojo, je tu zlato. Čorka. To je čorka. Ideme na fialových, okej? Kryjte ma. Nemám bloky. Niekto má diameč. Ja vám vravím, že máme čaba. Yes! Niekto ho zhodil. Máte ma kryť. Vy ste... No dobre, ale ja som bol úplne inde. Yes! Pozor, A čorka, zrovni idú je akcie. v riči. Poď vypadni to, no, ty nám všetko. Jedená. Choďte preč, a ja chcem... Peťo, A vypadni. ja! Padol mi game. Vypadni! Pamätajte, nikdy nie ste. Počkaj, ja chcem iba 4. Ty chceš iba 4. No. Chcem iba 2. A ja chcem vlastne iba 4. No dávaj. Vlastne úplne vôbec zlato. Hej, stále točíš? Celkom. Hej, stále točí. A sorry, že to nie je moc formou videa, ale teraz sme sa úplne uvoľnili. Lebo sme úplne lami. Áno. Teda Paťko je úplne lama. Dáme si ešte potom jedno kolo a už ukončíme video. Nie. Ty si dáš jedno kolo, my nie. OK, tak to video bude hodinové. Dobre, môže byť. Mám 2 zlata, konečne. Je to live stream. Hodinové video. Toto livestream nie je keby niečo. Livestream môže Musíme byť byť aj nemali. 5 hodín. Tak a práve sa kúkam. Veď toto video má iba 13 minút. Teda aspoň u mňa. A už po mne páli. Pálí po tebe Legolas. Legolas. Čo mi chýba? Páli jak šalená. 3 železo. Potom. Hej, poď Paťo, čakáme tu na teba. Ja tu kryjem ako nejaký blbec. Sme len my týmy. Sme len my 2 týmy. Hej. Ale ja si tu musím Au! dať toto, viete, lebo ja som... Kokos, tí fialoví nás obstrelujú. Jak Legolas. To máš za jedno. Ja som to tu zakryl. Ja som to tu zakryl. To skôr ja. Ja. Robíme stenu. Dobre, idem. Hej, pozor, niekto ide na nás. Ono VIPčko! Nie, to si môžeš kúpiť, to si môžeš kúpiť. Dámy a páni, videli ste, čo to spravilo? To si môžeš kúpiť to, no. To nie je žiadne VIPčko. Toto? No. Tá No to- stena. Tú stenu, to tam len štikla, už to tam bolo. No, to sa dá kúpiť. A kde? Na Bed Wars.
Čo vás obstrelujú? Aj, No ja som za chvíľu pri čo diamantoch. robíš, Peťo? Ja mám 8 Aj, týchto. ňam. To laguje, pomoc. No to laguje. Ja potrebujem 3 ironi. Či čo to je? Tak to máme. Ja potrebujem 3 aeronika, trž do zadku. Tata do chrbta. Kde mám ten šíp? Nikde. Kryte Trpte. ma, lol. Čo má? Ja mám 10 zlata, by the way. To fakt? No. A diamant! Ježiš! To som ti Ahoj. hodil ja, lebo som dobrý. Ja som mu Ďakujem. zhodil. Keby niečo, ja som mu zhodil. A Keby zase ideme niečo, čo? ja mám Lukenzi Deutsch. A Hej, keď... Ma niekto zabil? To no. Ja do akcie. Keby Okej, niečo, dobre. mám match level 4. Gratulujem! Mám skoro všetko level 4. Okrem lúku. A gratulujem. Koľko stojí brňanie level 4? Dula. Neviem. Brňanie level 4. 4 zlato. Hej, ja potrebujem jeden ironik na Česku. Nemám. Hej, každý bude mať svoju Česku. Ja si Ja už má všetko level 1. Fakt ty. On je knockback, veď ale on ma nemohol Knockback, pomoc! To si ma knockbackni. No, si ma knockbackni. Ja si... Dopadne to dobre. Ja Jak chápete, ja tam som mal stojí? lúk. Ty kokos. Prečo to stále vypíše batériu? Ja mu to stále vypísujem. Ja musím ma na chvíľu... Krytem, ale ja musím na chvíľu tam idem pre batériu do tohoto. Nabíjačku teda. Tak ma kryte. Nemôžeme ťa kryť. Bo sme rebeli. I am rebel. Straight rebel, či jak to je. Pečko tu asi streľa z lúčíku, že? Staga 34. Ja už musím končiť video, čiže... On už končí video. Takže čaute a uvidíme sa v ďalšieho dielu. Takže čus! Uvidíte sa v ďalšieho dielu. Čus. Ak busák. Auto. Busák. Ja som to už vypokal si kecol. Dobre. To jak buk. Jaké kabum veľké. Momentík. Áno, mami. Takže ja to ukončím. Dobre, a ja sa s vami lúčim, ale ja ešte nemusím končiť video. Ja ešte môžem natočiť jedno. Takže čaute a uvidíme sa. V ďalšom dieli! Áno, v ďalšej dieli Bed Wars. Ahoj. Čau.